Ahojte, v tomto videu si ukážeme, ako sa vytvára aktivita v Learning Apps voľné odpovede. Znova prejdeme, klikneme si na vytvoriť aplikáciu a vyberieme si voľné odpovede. Tak ako vždy sa nám ukážu 3 ukážky, aby sme videli, ako daná aktivita vyzerá. A ak si chceme takúto aktivitu sami vytvoriť, klikneme na vytvoriť novú aplikáciu. Znovu hore sa dáva názov, my teraz vytvoríme takúto aktivitu na slovenčinu. Takže dajme pády, podstatné mená. Dolu napíšeme úlohu, popis teda ako úlohe pre žiakov. Napíš podstatné meno v správnom páde a dolu budeme vytvárať dvojice. Znova pri obsahu môžeme si vybrať text, obrázok, tak názvuk, audio alebo video a dole potom dáme riešenie, čo budeme od nich chcieť. Ja si vyberám text a tam dám cesta, je to slovo, ktoré majú dať do inštrumentálu jednotného čísla a dole napíšem, čo si od nich predstavujem ako odpoveď, takže dám cestou. Takto si tam popridávam postupne všetky slova, ktoré od nich chcem. Keď mám všetky slová pridané, tak si ešte v nastaveniach vyberiem, či zohľadňujem veľké a malé písmená, či musí byť zadaná len jedna správna odpoveď a či chcem náhodne radiť karty. Vy si vyberiete podľa seba, ako vy chcete. Dolu znovu dávate spätnú väzbu. A dám dokončiť. Aktivitu si prezriem, to znamená sem dávam tie správne odpovede, sem ich musia žiaci napísať. Dolu si skontrolujú, ak to určili správne, tak sa im ukáže naša spätná väzba, ktorú sme si tam dali. Ak sme spokojní so svojou prácou, uložíme aplikáciu. Znovu máme link a QR kód pre žiakov. Takúto aktivitu dokážem robiť napríklad na angličtinu, dám anglicky, oni priradia slovenský význam, alebo naopak. Alebo môžem ročné obdobie, dám mesiac, oni majú priradiť, k akému ročnému obdobiu patrí. Dá sa to na rôzne predmety využiť.